Ahojte priatelia, moje meno je Dušan a vy vítajte späť na mojom YouTube kanále. Pozrieme sa na nové investičné video. Dnešná téma bude, vybral som 7 investičných spoločností alebo 7 akcií, do ktorých by som dnes investoval, keby som nemal žiadne portfólio a stával by som ho od nuly ako úplný začiatočník v prostredí, kde sme teraz. To znamená, že aktuálne indexy na vrchole a samozrejme veľa firiem, ktoré sú na ocenení dosť prepálené, keď to tak poviem v jednoduchosti. Poďme na prvú firmu Meta Platform, král digitálnej pozornosti. Asi nepoznám človeka, čo by nevyužíval produkty od firmy Meta. Či to je Facebook, či to je Instagram, či to je WhatsApp, či to je Threads. Každý z nás má určite jednu túto aplikáciu nainštalovanú a používajú minimálne raz do týždňa alebo niektorí niekoľkokrát do dňa. V podstate Meta ovláda pozornosť viac ako 4 miliard ľudí, čo je viac ako polka planéty a takto masívne ona dokáže potom zarábať na tej reklame, ktorú púšťa inzerentom. A samozrejme je aktuálne ocenená celkom zaujímavo, pretože povedzme investorov vyplašilo ten ich brutálny capex, alebo v podstate ako mali free cash flow, to čo zarobia, tak väčšinou investujú späť do firmy na výstavbu datacentier, umelá inteligencia, ktorú chcú vlastne využívať aj tie datacentra pre svoje vlastné účely. Po prípade, keď to budú mať vybudované, tak možno aj tú kapacitu budú niekomu povedzme šerovať alebo teda zdieľať a za to mať samozrejme zase nejaké peniaze. Druhá vec, čo môže byť trošku taký problém, tak je aj nejaké súdne spory, ktoré Meta má v niektorých vlastne štátoch, či už vlastne v Amerike alebo v Európe, či už vlastne za to, že narušuje trošku pozornosť o detí v niektorých aplikáciách alebo že im možno púšťa nejaký taký škodlivý obsah, ktorý by nemala, ale tieto spory povedzme trvajú už niekoľko rokov. Samozrejme môže to byť negatívne, keď nejaký tento spor prehrá a bude musieť odškodniť nejakých tých poškodených ľudí, ale nemyslím si, že toto je niečo, čo by Metu nejako dlhodobo brzdilo alebo poslalo akciu povedzme do mínusu alebo do nejakej hlbšej korekcie, ale práve vidím obrovskú príležitosť v tejto firme a celkovo na ďalšiu dekádu zaujímavé zhodnotenie, takže Meta určite by patrila do tohto portfólia. Dvojka, Adobe. Adobe aktuálne veľmi trpí vplyvom umelej inteligencie, pretože presne umelá inteligencia tak vlastne zničí biznis model, ktorý Adobe budoval 20, 30, 40 rokov, ako je na trhu. Ja osobne, čo poznám ľudí, čo sú fotografie alebo nejakí profesionálni videomakery, tak robia práve z Adobe a niektorí si nevedia ani predstaviť ísť do nejakej inej platformy, takže preto pre nejakých takých profesionálov je Adobe takým tým priemyselným štandardom. Pre nás, čo možno sme takí bežnejší, tak samozrejme PDF a takéto klasické dokumenty sú asi zvykom v každom bežnom korporáte alebo v hociakej väčšej korporácii sa to vlastne využíva, tieto dokumenty. No a práve Adobe môže byť skvelá zisková mašina do najbližšej dekády a určite patrí do portfólia takto na vybudovanie začiatočníckej pozície. Tretia firma Constellation Software. Aktuálne za mňa, čo už som možno spomínal aj v nejakom inom videu, ale stojím si za tým, že to je obrovský compounder, teda stroj na peniaze. Je to vlastne firma, kanadská firma, ktorá skupuje menšie unifikované alebo špecifické softverové firmy, takže vlastne rastie cez akvizície, ale sú to špecializované softvery, ktoré nájdete naozaj na policajných stanicách, v nemocniciach, v knižniciach, v rôznych takýchto úradoch, kde je veľmi ťažké prejsť na iný software od nejakej konkurencie. Takže zasa možno aj Constellation patrí tam, kde Adobe, že ten SaaS a práve umelá inteligencia má zničiť potenciál tejto obrovskej a úspešnej firmy. A firma je aktuálne veľmi dobre nacenená a je to vlastne firma s kvalitným motom, kde si myslím, že zasa aj v tej dekáde bude dávať lepší výnos a priemerný výnos, ako vlastne robí S&P 500. Štvrtá firma Mercado Libre. Predstavte si prepojenie Amazonu, eBayu, PayPalu a DHL-ka. Toto je vlastne latinsko-americký fintech, ktorý pôsobí hlavne v Brazílii, v Mexiku a v Argentíne. Firma je vlastne taký
prepojený e-commerce platforma, kde vlastne majú vlastné sklady alebo logistiku, ako má podobne ako Amazon. Takisto má vlastnú fintechovú platformu Mercado Pago, kde vlastne tiež požičiava klientom, že má tiež akéby nejaké bankové služby. Trošku tá Latinská Amerika funguje trošku inak ako tie západné trhy, ako tá bežná Amerika alebo Európa. A práve aj cez nich si dokážu, povedzme, požičať ľudia peniaze, alebo takým, čo by bežne tej banky nedali peniaze, tak si práve môžu požičať od Mercado Pago. A práve sú tam také tie 3-4 nohy v tomto biznise, ktorý vytvára obrovský potenciál. A práve sú tam aj ďalšie krajiny, kde môže práve Mercado Pago alebo celkovo Mercado Libre expandovať. Samozrejme ocenenie je trošku vyššie, keď sa pozrieme na klasické metriky price to books alebo price to sales alebo PIčko, ale firma dlhodobo rastie, má dvojciferný nárast či tržieb alebo ziskov a ja verím tomu, že to je určite perfektná príležitosť. Aktuálne je firma vyklesaná povedzme o nejakých 30-40% z tých vrcholov v čase, keď tvorím vlastne toto video, takže za mňa tiež perfektná príležitosť. Ja už som vlastne vo svojom súkromnom portfóliu vytvoril aj pozíciu. 5. firma Microsoft. Samozrejme nemusím predstavovať, kto by nepoznal Microsoft. Za mňa je Microsoft asi jedna z takých tých trojačkových firiem, ktorú by som chcel mať proste v tom svojom portfóliu asi navždy, že fakt je to niečo, kde sa ja nebojím o túto firmu, že by to nebola za 10, 20, 30 rokov. A práve Microsoft začal celkovo nejakú tú AI vojnu, keď vlastne začal investovať do spoločnosti OpenAI, ktorá vlastne začala s týmto chatom GPT niekoľko 2 alebo 3 roky dozadu a odštartovala vlastne takú tú AI vojnu. Ale Microsoft nemá len investíciu do AI alebo celkovo do ChatGPT. Je to práve prepojenie toho Windows, Office 365, nejaké služby teda tým korporátom a samozrejme veľmi rastúci segment Cloud Azure, čo je vlastne akoby ten druhý najväčší cloud hneď po vlastne Amazon AWS a tretí vlastne akoby cloud od Google. Takže majú viacero tých rastových nôh, o ktoré sa biznis opiera a samozrejme aktuálna cena na tom trhu je veľmi zaujímavá, takže za mňa aj Microsoft patrí do nejakého dlhodobého portfólia. 6. firma Berkshire Hathaway. Kto by nepoznal firmu legendárneho investora Warrena Buffetta, bohužiaľ tento legendárny investor svoju firmu alebo teda pozíciu CEO opustil v minulom roku, nahradil ho ale veľmi skúsený človek, od ktorého sa vlastne on učil od samotného Buffetta a je to vlastne Greg Abel. Samotná firma má takisto za mňa obrovský moat a je to obrovský konglomerát alebo moloch a majú brutálnu hotovosť. Oni len sami majú hotovosť cez 400 miliard dolárov a celkovo ešte firma zarába na železniciach, energetike a poisťovňa veľmi známa Geico. Samozrejme sú tam aj nejaké menšie biznisy a ešte menšie poisťovacie nejaké bankové služby, ale toto sú také tie najväčšie nohy, ktoré majú. No a samozrejme aj nejaké to akciové portfólio, kde držia firmy ako je Apple, Google, Bank of America, American Express a podobne. Samozrejme Berkshire, možno investori trošku posledné roky dávajú tak do boku, že sa nie že tak strania, ale mi príde, že práve je na takej hodnote, kde 2-3 roky sa hýbe len tak trošku do strany, ale povedzme pár percent narastla. Je to aj z toho princípu, že Berkshire alebo investori majú Buffettovi zle za to, že zmeškal nejaké investície do umelej inteligencie. Ale sám Buffett povedal, že neinvestuje na základe FOMO efektov alebo na základe len trendu, ktorý je na aktuálnom trhu, ale proste oni budú pokračovať v tej stratégii aj Greg Abel, v tej stratégii, ktorú vlastne Buffett robí niekoľko dekád. A určite to stojí za pozornosť, pretože od koho sa máme učiť ako od najlepšieho investora na svete. Takže za mňa je Berkshire aktuálne veľmi dobre nahodnotená a patrí do dlhodobého portfólia. Posledná firma, 7. Netflix, za mňa najlepší alebo víťaz streamovacích vojen alebo najväčšia streamovacia platforma na svete. Netflix predstavil niekoľko noviniek pár mesiacov alebo rokov dozadu. Takisto predplatné, kde vlastne začal používať reklamy, takže vlastne ďalšia noha, kde vlastne má príjem z reklam od inzerentov.
začal veľmi dobre bojovať so zdieľaním hesiel v rámci zdieľania účtov alebo zdieľania hesiel v rámci tých účtov a celkovo počet predplatiteľov im neustále rastie, ale oni túto metriku už nejako v tých posledných kvartáloch nezdieľajú a na čo sa oni sústredia je práve monetizácia tej ich tvorby, celkovo platformy a sústredenie na tú ziskovosť. Samotne ja neviem povedať, že prečo Netflix klesá, že keď sa pozriem na nejaké tie správy alebo celkovo na nejaký sentiment toho trhu, že tento rok napríklad firma vyklesala skoro 40 až 50%, ale povedzme, že sú tam není nejaké správy, že by to bol software alebo niečo spojené s umelou inteligenciou. Takže za mňa je to niekedy, ten trh sa chová iracionálne a to sú práve príležitosti pre nás dlhodobých investorov, kde firmy dáva napríklad do jedného koša s nekvalitnými firmami a my si potom môžeme aj vybrať tú kvalitnú firmu za veľmi dobrú cenu. Takže tam za mňa teraz Netflix patrí a za mňa je to určite pozícia do dlhodobého portfólia. Takže toto bolo 7 firiem, ktoré by som ja aktuálne dal do portfólia, keby znova začínam, poprípade investujem na novo. Daj mi vedieť ty, akú firmu by si vybral, prečo by si ju tam pridal a ja sa teším na ďalšie video. Ak nechceš, aby ti uteklo nové video, tak daj like a odber na tento kanál. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!